MJ Studio and Production, rozhovory u nás. Vážení priatelia, vítam vás v druhej časti na našej besede s pánom profesorom Šafinom. V prvej časti sme teda rozoberali fotiovskú otázku a cyrilometodskú. Prišli sme teda vlastne až po tom, že či svätý Cyril bol biskupom alebo nie, sa teda nemýlim. Dneska, dobre, pán profesor, by sme išli teda na to, už sme teda na tej Morave. Aký vlastne územný rozsah mala Veľká Morava v tom čase, tých 60. rokov 9. storočia, aj niečo o tom politickom zázemí, aká tam politika. Jasné. Dobre, tak Veľká Morava to bolo územie, ktoré, viete, úplne presné hranice nevieme, aké boli, lebo v podstate vtedajšie hranice kartografmi, poviem, neboli vyznačené tak, ako sú dnes. Dnešné hranice medzi štátmi sú viac menej produktom náboženských vojen, predovšetkým tej veľkej 30-ročnej vojny, kedy sa Európa rozdelila na protestantskú a katolícku časť a kedy platilo to pravidlo z roku 1555, ak si dobre pamätám, ius religio, to znamená, koho vláda, toho aj náboženstvo. No a podľa toho sa aj tie územia v podstate potom vyznačovali, pokiaľ bol to nejaký margrov, alebo barón, alebo niekto iný katolík, tak jeho poddaní boli katolíci, územie, ktoré mu patrilo, to jeho léno. A pokiaľ zasa bol protestant, či už Kalvín, alebo Luterán, alebo nejaká iná denominácia protestantská, tak potom to územie takisto bolo vyčlenené podľa tohto. A na základe toho sa de facto formovali potom aj hranice európskych štátov, predovšetkým teda európskych štátov. Dnes je samozrejme situácia, tedy bola ale za čias Cyrila a Metóda bola situácia úplne iná. Prakticky po rozpade západorímskej ríše, o ktorom zvyknú hovoriť od čias Eduarda Gibbona ako zániku rímskej ríše v roku 476, kedy bol dobitý Starý Rím a zosadený posledný rímsky panovník Romulus Augustus, tak prakticky na tomto území sa formovalo postupne niekoľko rôznych štátov, kráľovstiev, vizigótskych, ostrogótskych, vandalov, potom Frankov a tak ďalej. Čiže to som spomenul len tie najznámejšie. Čiže tieto kráľovstva nemali bohvie ako dlhé trvanie až na Frankov. Franská ríša sa postupne sformovala od toho konca 5. storočia. Najprv tam vládli Merovingovci, potom zasa tí boli zosadení o polovici 8. storočia a nastúpili Karolingovci. A Franská ríša predstavovala v podstate najsilnejší, najväčší mocenský útvar v západnom svete. Ale zatiaľ existovala aj Rímska ríša, napriek tomu, čo západná historiografia začala ako omieľať, že o zániku Rímskej ríše tá nezanikla, tak ako to predpovedal prorok Daniel, že tá potrvá prakticky až do čias príchodu Antichrista. Pádom Rímskej ríše potom môže nastať ríša globálna, celosvetová. Ale Rímska ríša stojí, až do posiaľ stojí Rímska ríša, tak ako je v tom videniu Daniela, tej obrovskej sochy, ktorej materiál postupne je menej hodnotný a pevný až po tie hlinené nohy. A tie dve hlinené nohy to boli ako dve časti Rímskej ríše, západorímska a východorímska ríša. Západorímska ríša v podstate sa zrútila pod tým náporom barbarov a sformovali sa tam nové kráľovstvá, ako som už spomínal, z ktorých nakoniec z toho víru udalostí a vojen víťazne výjdu Frankovia, najprv teda tí Merovingovia a dlhovlasí králi, ktorým národ nerozumel reči, ako rozprávajú, a potom po zosadení Merovingovcov a posledného Merovinga do kláštora okolo roku, neviem, to bolo 752-753, tak nejako, tak nastupujú Karolingovci, z ktorých najmocnejší panovník, najznámejší je Karol Veľký. No a táto Karolova ríša tiež bohvie ako dlho nepotrvá, postupne sa
za jeho vnukov rozdeli na rôzne časti, vznikne východonemecká ríša, západonemecká ríša a tak ďalej. Takže oni tiež prechádzajú istými rôznymi obdobiami. Samozrejme aj celá ostatná Európa, potom sú tu Britské ostrovy alebo Pyrenejský polostrov, kde prišli Mauri a prakticky ukončili vládu na veľkej časti tohto Pyrenejského poloostrova kresťanov a vládli tam de facto postupne sa zmenšujúcim územím až do roku 1400, zhruba 92, keď bola objavená Amerika, nový kontinent. Čiže ten proces na západe bol trošku odlišný, alebo teda nielen trošku, ale dosť odlišný od toho procesu, ktorý prebiehal na východe. Východorímska ríša existovala ďalej. To je tá ríša, ktorú dneska nazývame veľmi nepresne Byzantskou ríšou, podľa mesta Byzancion, na ktorého základoch bolo postavené nové hlavné mesto, a to Nový Rím, Konštantinopol, alebo Slovanmi nazývaný Carihrad, dnešný Istanbul. Cisár preniesol sídlo v roku 330 do tohto nového Ríma, ktorý bol posvetený 11. mája v roku 330 ako nové hlavné mesto, Nea Róma, Nový Rím, alebo Deutera Róma, druhý Rím, a ktorý na počesť práve cisára Konštantína nazvali Konstantinúpolis, čiže Konštantinovo mesto. A toto mesto sa stalo symbolom pokresťančenej rímskej ríše. V roku 395, ako vieme, cisár Teodózy rozdelil túto ríšu medzi dvoch svojich synov, Honoria a Arkádia. Tá západná časť, ako som už spomínal, v 476 viac menej padla, ale to neznamená, že to padlo úplne. Napríklad ešte v 6. storočí v východné kresťanstvo, respektíve východorímsky cisár z Konštantinopolu vládol nad časťou západorímskej ríše. Vieme, že za čas Belizária pred okolo roku v 40. rokoch 6. storočia Belizárius, myslím, že 5-krát znovu dobil na barbaroch Rím a tento byzantský generál alebo východorímsky generál vrátil ho naspäť k tej pôvodnej štátnosti. Do roku 695 alebo do roku 685 exarcha v Ravene potvrdzoval voľbu nového pápeža. Čiže bol to cisárov zástupca, ktorý sídlil v Ravene. Keď pôjdete do Raveny, do tohto severotalianského mesta, tak tam nájdete množstvo fresiek, chrámov, ikon, ktoré svedčia o tomto období a ktoré boli urobené možno za cisára Justiniána Veľkého a podobne. Takže tá východorímska ríša fungovala ďalej, aj keď postupne tiež bola okliešťovaná. No a to vnímanie ale už tu bolo iné, ako tomu bolo predtým u pohanských národov. Kresťania vnímali rímsku ríšu predovšetkým ako duchovnú vlast a nie ako vlast iba fyzickú. V podstate tá byzantská ekumena sa skladala alebo bola založená predovšetkým na jednote viery. Jednota viery, rovnaká viera, práva viera bola základom tejto ríše. Všetci, ktorí vyznávali túto pravú vieru, boli v podstate východnými Rímanmi, aj keď mohli byť pôvodom Sirčania, Arabi, Židia, Gréci, Rumúni, hoci kto iný. Takže, teda Rumúni ešte v tej dobe takto nefungovali, ale povedzme Arméni alebo Gruzini a tak. Čiže táto ríša fungovala predovšetkým na jednote viery. Preto keď sa odtrhli východné časti toho negréckého sveta, grécky nerozprávajúceho sveta a Byzantskej ríše, ako bola práve Sýria, alebo Egypt, alebo Etiópia a podobne, tak proste oblasti obývané grécky nehovoriacim obyvateľstvom, buď semického, alebo kopského, alebo iného pôvodu, tak prakticky títo nazývali potom tých, ktorí zostali v spojení s Konštantinopolom, viac menej cisárovými ľuďmi. Takže alebo melchitmi. Čiže oni jednoducho to vnímali naozaj cez tú prizmu viery a nielen teritoriálnej celostnosti. Preto, lebo tie hranice neboli pevné. Tak, ako neboli pevné na západe, neboli pevné ani na východe. Preto hovorím o tom, aby sme pochopili aj, ako sa tá Veľkomoravská ríša formovala. Dneska spájame samozrejme slovo Morava, časť Českej republiky, k nám najbližšia hraničiaca so Slovenskom, Severná Morava a Južná Morava. Je to územie, ktoré je samozrejme oveľa menšie, ako bolo to, na ktoré prišiel Cyril a Metod, alebo prišli Cyril a Metod a celá tá ich suita.
Bolo to územie, ktoré zachytávalo teda nielen Slovensko, ale aj časť Poľska podľa všetkého, časť dnešného Rakúska, Salzburg, to bol vlastne Solnohrad, a potom Balatón, Blatenské jazero na území Maďarska, časť teda dnešného Maďarska. A presne stanoviť tie hranice toho kniežatstva, hlavne Rastislavovho, je pomerne preto ťažké, tak ako aj v týchto prípadoch. Ale myslím, že to nie je až tak podstatné. Bol to jednoducho silný štátny útvar. V tedajšej dobe boli tri takéto najväčšie štátne útvary v tom kresťanskom svete, európskom a primorskom alebo stredomorskom. To bola práve tá východorímska ríša, Byzantská ríša ináč nazývaná. To bola Franská ríša a to bola Bulharská ríša, ktorá zabrala Bulhary po tom, čo prišli na Balkán za čias chána Asparucha, myslím 679 alebo tak nejako, tak postupne vybudovali veľmi silnú štátnosť, oveľa väčšiu, než je územie súčasného Bulharska a neraz veľmi úspešne súperili s Konštantinopolom. Nakoniec toto ich súperenie sa začína vytrácať, hoci úplne nikdy nezmizlo. A samotní Bulhári prijímajú kresťanstvo z Konštantinopolu, neviem, či som to minule spomínal, alebo nie, v roku 864-65 práve za cisára Fotia, za patriarchu Fotia a cisára Michala III. Michal III. Je dokonca krstným otcom samotného chána Borisa, ktorý po ňom prijal meno Michal. V tej dobe, kedy sa... Áno. Možno tých Bulharov, to by sme možno teraz preskočili. Vynecháme, áno. Ešte takto, keď už teda preskočím už po Konštantinovej smrti, keď svätého Metoda vlastne vymenovali, alebo teda na novo intronizovali za metropolitu Moravského a dali mu metropolitné sídlo do Sirmiumu. Áno. Že či aj toto územie ešte na Balkáne, či to bolo súčasťou Veľkej Moravy alebo nie, lebo logicky by to dalo, že áno, keďže je moravský metropolita, tak sídli v tom štátnom útvare. Áno. Podľa všetkého áno, lebo v podstate Sirmium na území bývalej Juhoslávie, mesto Sremské Karlovce, myslím, sú to teraz, tak to bola stará apoštolská stolica, kde ešte pôsobil apoštol Androník, jeden zo 70, zničená Avarmi koncom 6. storočia, 585 roku alebo tak, bola pustá, prakticky prázdna. To o tom, že prakticky tam bolo územie, ktoré bolo také, bolo to misijné územie, ono prežilo svoje ťažké časy, ale pravdepodobne tá Morava tam siahala, lebo hovorím, tie hranice neboli tak pevné ako dnes, lebo tie boli určované skôr prírodnými podmienkami, pohoria, veľké rieky. To je jasné. Takže tak. No a samotná Veľká Morava ukázala sa veľmi silným útvarom, pocitili to aj samotní Nemci, ktorí v nej uvideli vážnu konkurenciu, a nielenže vážnu konkurenciu, ale hlavne aj stratu v podstate tej takej ekonomickej a politickej a tiež duchovnej dominancie. Keď tu prichádza Cyril a Metod v roku 863, vidíme, že tu pôsobia Rastislav, keď oslovil cisára Michala III. Po tom, čo bol neúspešný na západe, musel prakticky hľadať nejakú záštitu pred tou expanziou nemeckou, ktorá tu prebiehala a ktorá bola spojená v podstate s tým, že tí Slovania boli tu na takým porobeným národom. MJ Studio and Production, rozhovory u nás. Takže začali sme teda spomínať tú cyrilometodskú misiu, už keď boli teda na tej Veľkej Morave počas tých 40 mesiacov. Naznačili ste nám niečo, že teda išli na ten Balatón Kocelovi, potom boli aj v Benátkach, tam mali tie spory s trojazyčníkmi, čítame v žití Metodo Konštantinovom. Prišli do Ríma. V Ríme teda prišli do Ríma s relikviami svätého Klimenta a vy ste niečo naznačili, že Rím nebol ich konečná zastávka, len teda vlastne tam Konštantín umiera vo februári 869, čiže oni mali namierené ešte aj ďalej?
Áno, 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 lebo tam je v živote Cyrilovi je asi napísané, že vracali sa. To znamená, vrátiť sa môžu iba tam, odkiaľ vyšli. Nemôžu vrátiť sa do Ríma, pokiaľ tam predtým neboli. Že Jasné, išli do Konštantinopolu? áno, išli naspäť do Konštantinopolu. Benátky v tej dobe spadali pod Konštantinopol, nie pod Rím. Aj keď bolo to už viac menej formálne, ale stále spadali na základe cárskej zmluvy a achenskej zmluvy z 814 a 846 roka spadali stále pod Konštantinopol, aj keď bolo to už také stále viacej kozmopolitné mesto. No a práve tam čakali na loď, ktorou sa mali preplaviť do Konštantinopolu, lebo na Veľkú Moravu išli peši, prechádzali cez tie územia. Jedna verzia hovorí, že išli cez Uhorsko, cez dnešné Maďarsko, a druhá zasa hovorí, že išli dokonca že cez dnešné Zakarpatsko, Podkarpatskú Rus, cez východné Slovensko a tak potom ďalej. No to už je jedno. Každopádne dokázali túto cestu absolvovať i smerom, teda i po suši, a potom sa mali preplaviť, lebo bolo to jednoduchšie, prirodzene a rýchlejšie a v podstate aj menej nebezpečné. Čakali asi, keď pominie to obdobie búrok a podobne, to vedeli dobre, kedy prichádza, kedy boli veľké vlny. No a tam ich zastihla správa o smrti cisára Michala a taktiež zosadený patriarchu Fótia, ktorý bol ich prakticky ideovým vodcom, keď to mám povedať politicky a nepresne, ktorý bol najlepším priateľom Cyrila Konštantína. No a prakticky potom, čo sa tam rozputali tie debaty za tej doby, keď tam čakali, dokonca oni tam vykúpili napríklad 200 otrokov, vykupovali tam, myslím, že aj otrokov z otroctva, ktorými tam obchodovali, veď aj oni sami nakoniec, tí žiaci, budú neskôr predávaní na trhu s otrokmi. Čiže lebo tam hlavní obchodníci boli z Chazarskej ríše s otrokmi, ale ani Frankovia sa podľa všetkého tejto neblahej činnosti ako si zvlášť nebránili. Takže tam ich zastihla tá správa a pozvánka potom aj od pápeža Mikuláša. Pápež Mikuláš I bol vlastne prvý pápež v takomto novodobom chápaní. Jeho ideológia bola založená na pseudoizidorovských dekretáliách, na sfalšovaných dokumentoch, ktoré sa objavili okolo polovice 9. storočia. No a táto ideológia vlastne povyšovala jeho pýchu a on si myslel, že je viac ako ostatní biskupy, ale keďže bol to hlavný odporca zároveň patriarchu Fótia, najlepšieho priateľa Cyrila Konštantína, a exkomunikoval ho z cirkvi, a patriarcha Fótia zase exkomunikoval pápeža Mikuláša I. z cirkvi v roku 863. Čiže jednoducho ten spor sa tam začínal rozvíjať a oni pokúsili sa využiť potom, keď videli, že tá misia bola úspešná, v podstate vo svoj prospech. A tak ich pozývajú do Ríma. Keď došli do Ríma, samotný pápež Mikuláš I sa ich už príchodu nedožil, ako keby prozreteľnosť zasiahla, aby ten, ktorý bol najväčším nepriateľom, ich najväčšieho priateľa, nedožil sa, nevyužil túto politickú situáciu úplne vo svoj prospech. Bol už nový pápež Hadrián II, vdovec, ktorý bol oveľa pokornejší a ktorý až tak nebazíroval, hoci už tiež bol zasiahnutý istými ideami, ale už takto nebazíroval na tom prvenstve a neomylnosti a nedotknuteľnosti rímskeho biskupa, ako Mikuláš I začal bazírovať. No a tam aj boli potom, tam prišli v roku 867, zhruba 868, tam sa zdržali istú dobu a vieme, že Cyril Konštantín ochorel, uchýlil sa do gréckeho kláštora, gréckeho monastiera v Ríme, a pred smrťou zhruba 40 dní prijal veľkú schymu. Postrih za mnícha, kedy mních sa už iba modlí, a to je čosi, čo neexistuje inde, v iných denomináciách kresťanských tento postrih neexistuje. Dodnes pravoslavnej cirkvi sú tzv. Schimonasi, teda mnísi, ktorí prijali tú veľkú schymu, veľký postrih a oni sa už iba modlia. Sú to veľkí asketi a tak ďalej. Čiže a tam aj v podstate potom vo februári roku 869 zomiera a vieme, že Metód chce preniesť jeho telesné pozostatky na východ domov, lebo tak žiadala matka, pokiaľ niektorý z vás zomrie mimo svoju krajinu, potom nech ten druhý donesie jeho telo a pochová ho v rodnej zemi. No ale začali... Áno? Prečo? No teda, že domov sa už nedostal živý Metód a mŕtvý Cyril. Čo vlastne viedlo k tomu, že už sa nedostali domov?
keď tam boli No, teda u stalo nás. sa to, že tam oni ho uložili jeho telo pravdepodobne v chráme svätého Klementa, ktorý bol v roku 1085 zničený Normánmi a v 19. storočí obnovený talianskými archeológmi, ako som už hovoril minule o tej freske, že kde je zobrazený Cyril Konštantín ako biskup. No a tam bolo uložené jeho telesné pozostatky v rakve a on keď teda prosil týchto Rímanov, aby teda vydali telo, že ho odnesie domov, tak oni zasa prosili jeho, aby tak nerobil, lebo nad jeho hrobom sa začali diať veľké zázraky. Uzdravovali sa chorí, z posadnutých vychádzali zlí duchovia a tak ďalej. A tak oni videli, že tento človek bol naozaj svätého života, hoci zomrel mladý, mal 42 rokov, Cyril Konštantín, keď zomrel, keď si teda dobre spomínam. No a pokúsili sa tú raku otvoriť. Lenže ani najsilnejší muži ju nemohli otvoriť a vtedy pochopili, že to je Božia vôľa a poukazovali pritom na to aj Metódovi, že pozri sa, čo sa deje, že to nie je iba tak. A tak Metód nakoniec súhlasil, aby teda to telo tam zostalo a sám prijal vymenovanie, vysvetenie za biskupa a vymenovanie za toho nového biskupa prakticky pre Veľkú Moravu. Lenže, keď sa vracal domov na tú prázdnu katedru v Sirmiu, lenže keď sa vracal domov, tak ho chytili, vracal sa na Veľkú Moravu, tak áno. Na Moravu. Áno, na Moravu, keď sa vracal nie domov, ale zasa mi tu prichádzali správy, ma to ruší. Ale keď sa vracal teda domov, tak Nemci ho chytili, uväznili a bol tam držaný viac ako 2 roky. Tam ho bili, mučili, dokonca boli pokusy aj zavraždiť ho, len tí rozumnejší ešte zasiahli a povedali, že proste, aby to už nepreháňali. Vieme, že ešte pred ním zomrel v tomto väzení Rastislav, ktorého zradil jeho synovec Svetopluk, vydal ho Nemcom do rúk. Lebo Rastislav videl, že Svetopluk je veľmi ambiciózny a že má sklon k zrade. No a chcel ho preto potrestať, ale Svetopluk ho predbehol a judášsky zradil, no a jeho potom tam mu vypichli oči a on pravdepodobne na následky tohto zranenia zomrel niekde v tom nemeckom väzení. No a v tomto väzne v Regensburgu bol uväznený aj svätý Metód, viac hovorím ako 2 roky, 2,5 roka zhruba, a Boh vie, ako dlho by tam bol, pokiaľ by neušiel jeden z jeho žiakov Lazar do Ríma a neinformoval, že Metód je vo väzení. Je zaujímavé, že nikto sa nezaujímal na západe, pápež sa nezaujímal, ostatní biskupy sa nezaujímali, že ako to je možné, že na túto znovu obnovenú po 300 rokoch, zhruba 300 rokov chradnúcu katedru, alebo už úplne pustú katedru biskupskú, založenú kedysi Andronikom, že Metód tam nie je, všetko zostalo v akomsi stave status quo. A až potom, keď tento Lazar dobehol do Ríma už nového pápeža Jana VIII. Upozornil na to, čo sa tam deje, tak vtedy on zakročil a povedal, nech Metóda okamžite pustia. Ale nikto nebol za to potrestaný, čo urobili, za to, že ho tam mučili prakticky, že ho tam týrali, že ho tam držali vo väzení bezdôvodne, biskupa vymenovaného Hadriánom II. Pápežom. Je tu veľa otáznikov a čo je zaujímavé je to, že vlastne aj samotný Lazar v Ríme zomrel, preto lebo ho otrávili. Takže svedčí to o tom, že ten politický boj vzadu bol už veľmi, veľmi silný. Toto, čo vidíme dnes, bolo aj vtedy, len to bolo viac s religiou prepojené. V podstate aj dnes je to možno s religiou prepojené, ale s nejakou takou povrchnou a poverčivou, preto lebo vieme, že tu máme aj scientologov, máme tu aj rôznych 50-tníkov, máme tu aj rôznych iných náboženských blúznivcov, takže ono je to vždy len je to povrchnejšie, ako to bolo vtedy podľa všetkého. Takže Metód nakoniec bol pustený na slobodu, vrátil sa teda na Moravu a začal tu pôsobiť. Vyčítali mu, že slúži, káže v slovanskom jazyku, pápež mu to dokonca aj zakázal, ale Metód ho neuposlúchol a naďalej slúžil a kázal slovansky. Takže ale to už bol, tuším, že Jan 8. To už bol Jan 8, áno. To už bol Jan 8, taký zvláštny, záhadný trošku pápež. Podľa môjho názoru jeden z posledných takých ešte serióznych k tej ortodoxii, k pravoslaví ťahnúcich pápežov, aj keď bol pod obrovským tlakom. Musíme si uvedomiť, že
tie politické sily tam boli veľké a že ten tlak bol na ňo enormný a koniec koncov veď nakoniec aj tak dopadne, ako som spomínal, tuším minule. V roku 882 ho otravili a keď sa im zdalo, že zomiera pomaly a že teda nemusí zomrieť, tak ho dorazili kladivom. Takže po 10 rokoch zhruba toho, čo bol pápežom, a vieme, že sa zmieril s patriarchom Fotiom, vieme, že tam bol zvolaný snem v Konštantinopole, veľký snem v roku 879-880, na ktorom bol zrušený prakticky predchádzajúci snem 10 rokov predtým, 869-870, ktorý je považovaný v západnej katolíckej cirkvi za 8. všeobecný snem. A jeho výsledky boli prakticky anulované tým, čo prijal tento snem v roku 879-880, kde boli prijaté napríklad 4 pravidlá, že biskup Konštantinopolu sa nebude miešať do vecí, záležitosti biskupa Ríma a biskup Ríma do záležitosti biskupa Konštantinopolu na jeho teritóriu. Proste, to znamená, toto pravidlo hovorí o tom jasne, že pápež nemal absolútnu moc nad celou cirkvou, ale mal iba nad svojou, povedzme, diecézou alebo západným kresťanstvom, zatiaľ čo konštantinopolský patriarcha nad východným. Boli si rovní, úplne rovní, pokiaľ bol kňaz alebo biskup suspendovaný, Konštantinopole prebehol na západ, tak ho brali ako suspendovaného alebo nečinného, takisto opačne. Čiže, no a plus ešte bolo odvrhnuté filioque, vsúka filioque, že Duch Svätý vychádzal od Otca i Syna, čo bol prakticky hlavná príčina dogmatického rozkolu medzi východom a západom. Takže tá doba bola veľmi pestrá, čo je ešte zaujímavé. Po tom roku 880, po skončení toho snemu, keď už v čase, keď bol Ján VIII zavraždený, tak v tej dobe zhruba sa dostáva do Konštantinopolu práve Metód, zoberie so sebou svojich žiakov niektorých a knihy, tam ich položí na oltár chrámu Hagie Sofie, daruje ich patriarchovi Fotiovi, ktorý bol medzi tým opäť ustanovený, a ponechá tam kňaza a diakona s týmito knihami. To je posledná zahraničná cesta svätého Metóda, ako keby symbolicky ukazovala to jeho spojenie práve s Konštantinopolom. Potom, keď sa už vráti naspäť na Moravu, požije nejaké 2-3 roky, v roku 885 v apríli Metód zomiera, tým, ale že pred svojou smrťou vymenuje Gorazda, muža z vašej zeme, znalého latinských aj gréckych kníh, za nového biskupa. No ale pápež Štefan V, v niektorých prameňoch označovaný ako 6, nebudem to rozvázať prečo, aby sme sa nezdržiavali, tak tento pápež túto voľbu ale neuznáva a hovorí toho, koho napíše 2 listy. V prvom ešte svedčí to o tom, že nebol informovaný o smrti Metódovej, v druhom už vie, že Metód zomrel. A v týchto 2 listoch hovorí toho, koho sa opovážil Metód proti ustanoveniu svätých kanonov určiť za svojho nástupu, nariadujeme zbaviť hodnosti a tak ďalej a vyhnať ako prašivú ovcu, a takisto ich žiakov, aby nenakazili celé stádo. Tie 2 listy sú veľmi vážne. Ja som ich kedysi dávno prekladal, takže pamätám si ešte ich obsah, o čom boli, a dlho ich považovali za sfalšované, až nakoniec archeológ Edwards našiel originály týchto listov a dokázal, že to nie sú podvrhy protestantov alebo niekoho iného, ale že naozaj sú to autentické listy. Čiže tá cyrilometodská misia vlastne pripadla do obdobia, kedy sa delila Európa. A to rozdelenie, ktoré vidíme dnes, aj ten spor na východe, vojnu na Ukrajine, ktorá to je vlastne výsledkom tohto rozdelenia. Bola teraz vo Švajčiarsku konferencia, kde vlastne všetky tieto, videl som trošku z tohto ukážky, kde sa Estónska vyjadrovala o tom, ako ich Rusi okupovali, kde poľský premiér hovoril, ako ich okupovali. Nikto nehovoril o tom, ako koľkokrát napadlo Poľsko-Rus a nakoniec na to doplatilo trojitým rozdelením. Estónci nehovorili o tom, že v podstate toto územie bolo zákonitou korisťou Petra Veľkého po víťazstve v Severnej vojne a naveky pripadlo k Rusom, preto aby ďalej sa tam tieto vojenské operácie nediali. Všetci nejakým spôsobom prekrúcajú tú históriu, ktorá siaha v podstate už až do tej doby, o ktorej teraz rozprávame. Áno, je dneska moderné byť rusofóbny, ale vráťme sa teda, pán profesor, ešte k tomu Metodovi.
Metod teda, ak si dobre spomínam, 6. apríla to bolo, Áno, 800. 6. apríla. 6. 14. februára Cyril. Nejak Áno, pred Paschou to bolo blízo. áno, 6. apríla to bolo. Je v tom žiti Metodovom aj napísané vlastne, kde ho pochovali v Mariánskom chráme. Otázka toho Metodovho hrobu pochovania je taká sporná. Poďme teraz hypoteticky do hypotetických rovín. Nebolo by možné hľadať ten jeho hrob práve v tom jeho metropolitnom sídle, v tom Sirmiu? Lebo keď z cirkevného konsenzu je proste logické, že pochovať metropolitu v jeho metropolitnom chráme. Áno, áno. Ono, teoreticky by to mohlo byť. Vieme, že tie spory posledné, Metoda už iba vynášali, už bol veľmi chorý, nevládal už chodiť, viete, tie obrovské námahy, ktoré on absolvoval, cesta k Chazarom, cesta na Moravu, cesta do Ríma, väzenie naspäť, tie sa podpísali na jeho fyzickom zdraví určite a už nevládal ani chodiť a ho ešte vynášali, on požehnával tomuto ľudu, čiže dialo sa to ešte tu na Veľkej Morave. Ale potom či po jeho zosnutí, keď už sa ujal v podstate biskupského žezla Gorast, svätý Gorast prvý, tak či jeho telo neprinesli tam, ťažko. Môžeme si to domýšľať, preto lebo ich tela neboli v podstate nájdené. Sice sú tu správy, že roznášajú ostatky a Cyrilové a Metodové, ale ja tomu neverím jednoducho. Ja si nemyslím, že našli telo Cyrila, našli telo Metoda, alebo tieto ostatky. Podľa môjho názoru telo Cyrila zostalo nerozložené, lebo takto u týchto svätcov veľkých bývalo a preto aj tá truhla sa nedala otvoriť v tej dobe a vyjde to najavo až ku koncu dejín, ako sa to všetko malo. Respektíve k tomu, keď dôjde k prekonaniu terajšej politickej nevraživosti a na istú dobu pred tou antichristovou ríšou nastane iná politická situácia. Lebo to vieme, že to má prísť, o tom hovoria staré proroctvá a ten vývoj, ktorý dneska prebieha, nasvedčuje tomu, že tie proroctvá sa nemýlia. No a takže ja si nemyslím, že našli telo Cyrilovo a našli telo Metódovo. Tie zostávajú skryté a podľa môjho názoru aj nerozložené, ako našli telo svätého Serafima Sarovského v Rusku a bolo to spojené potom aj s pádom cárskej ríše, s vyvraždením cárskej rodiny a podobné iné prípady existujú v dejinách podobného rozmeru. Čiže je možné, že ho mohli aj učeníci zobrať so sebou a tam ho pochovať, vidiac, že je tu viking, kde mohlo hroziť, úplne reálne mohlo hroziť, ale to si domýšľame teraz, povedzme, že trošku možno fantazírujeme, ale mohlo hroziť napríklad aj poškodenie tohto tela, alebo jeho nejaké zničenie práve vikingom, ktorý Metoda nenávidel, nemal ho rád a vikinga určil pápež za nového arcibiskupa Tuna. Čiže on bol ten hlavný, prakticky strojca celej tej intrigy, ktorá sa tu na Veľkej Morave rozvinula a ukryť ho pred týmto zloduchom, poviem, bolo by celkom logické. Lebo často sa stávalo, že tí nepriatelia sa vyvršili ešte aj na tele tohto zosnulého. Vieme, ako napríklad prípad pápeža Formosa, ktorý napísal o ňom peknú poviedku svojho času nebohý Egon Bondy, Zbigniew Fischer, ktorý bol dvakrát súdený ako mŕtvy. Druhýkrát už to bolo po rokoch, už iba kostra skoro bola, možno nejaké kusky mesa, znie to hororovo. Iba nejaký kožený odev držal to telo pokope, oni ho súdili a odsekli mu dva prsty, ktorými požehnával, alebo vtedy ešte požehnávali 2 prstami ako ruskí starobriaci. Odsekli mu na znak toho, že jeho požehnanie nie je platné, ani jeho svetenia nie sú platné a tak ďalej. Čiže tam sa vyvršovalo ešte aj nad telami dávno mŕtvych ľudí, nielen nad živými. Takže je to celkom možné. Takže ale požehnania aj svetenia od svätého Metoda sú platné. Áno, našťastie áno. Ďakujeme pekne, pán profesor, že ste si našiel na nás čas, že sme mohli trošku pobesedovať o týchto pre nás zaujímavých témach a vlastne sa to týka aj histórie nášho územia, aj nášho národa. Takže ďakujem vám veľmi pekne ešte raz. A ja ďakujem